Dobré ráno, vítam vás na prednáške z teórie automatického riadenia 3. Dnes by sme mali prebrať alebo dobrať model Reference Adaptive Control, čiže riadenie so sledovaním modelu. Na minulej prednáške sme si ukázali pre systém prvého rádu nejaké veľmi jednoduché príklady na reguláciu a na sledovanie. Dnes by som to chcel formalizovať pre systém ľubovoľného rádu. Najprv v prvej časti si povieme o neadaptívnej verzii riadenia so sledovaním modelu a v druhej časti bude adaptívna verzia. Takže problém sledovania modelu. Čiže ako definujeme tento problém? Definujme si náš riadený proces ako B lomeno A krát U a povedzme si, že pomer medzi, že Bčko v absolútnej, v tej najväčšej mocnine, čiže index Bčka B taký, ktorý má najväčšiu mocninu, čiže nejaké Bm, bude rovné jednej, aj Am bude rovné jednej. A teda, že všetko to, čo by bolo v týchto koeficientoch, je schované v koeficiente Kp, ktorý budeme volať vysokofrekvenčné zosilnenie. A podobne budeme chcieť model, aby sa správal ako pomer Bm ku Am krát žiadaná hodnota. A opäť tam to isté urobíme k modelu. Čiže budeme chcieť, aby výstup z riadeného procesu, ktorý je opísaný takouto diferenciálnou rovnicou alebo v Laplaceovej transformácii takýmto prenosom, sa správal rovnako ako výstup z modelu, ktorý prechádza nejakým prenosom a vplýva na neho žiadaná hodnota. Čiže chceli by sme, aby výstup bol približne rovnaký ako výstup z modelu. V takejto úlohe budeme hovoriť riadenie, teda sledovanie modelu. Čo budeme potrebovať v priebehu odvodenia, vlastne výjdu všetky tieto predpoklady najavo. Takže budeme musieť predpokladať na rozdiel od obyčajného umiestnenia pólov, že čitateľ prenosu riadeného je stabilný. Kým v umiestnení pólov sme nemuseli mať žiadny predpoklad, o B ani o A mohli byť obidva nestabilné, čiže mohol byť aj neminimálne fázový, aj minimálne fázový, aj stabilný, aj nestabilný. Pri riadení so sledovaním modelu musíme hovoriť o minimálne fázových systémoch, ktoré chceme riadiť. Čiže tam je jedna podmienka. Ďalej budeme chcieť vedieť ani nie tak, aký je rád A a B, ale aký je medzi nimi rozdiel. A tento rozdiel budeme volať relatívnym rádom. No, čiže aký je stupeň A minus stupeň B, toto číslo budeme chcieť poznať. A budeme chcieť vedieť, podobne ako sme robili v tých jednoduchých prípadoch minule, znamienko toho vysokofrekvenčného zosilnenia. Čiže jedno, akú má hodnotu to zosilnenie, ale budeme chcieť vedieť, či je to kladné alebo záporné. A u modelu budeme samozrejme vyžadovať, aby A aj B modelu boli stabilné a aby ich relatívny rád bol rovnaký ako relatívny rád procesu. Čiže za týchto predpokladov dokážeme urobiť riadenie so sledovaním modelu. No, čiže ako by sme mohli navrhnúť takýto regulátor? Čiže tá prvá možnosť by bola, keby sme chceli urobiť riadenie v otvorenej slučke, tak by sme si povedali, že riadenie bude invertovať model, čiže U sa rovná, a keď to prehodíme, tak to je 1 lomeno Kp krát A lomeno B krát Y. No a za Y si dosadíme Y modelu, keďže sa majú rovnať, čiže bolo by to 1 lomeno Kp
krát A lomeno B krát KM krát BM lomeno AM krát žiadaná hodnota. No, čiže keby sme mali takéto riadenie, museli by sme predpokladať, že B je stabilné. To už sme si predpokladali aj predtým. A ako by potom vyzerala prenosová funkcia medzi výstupom a žiadanou? No, výstup je KP krát B lomeno A krát U a to je 1 lomeno KP A lomeno B KM BM lomeno AM krát V a samozrejme, že z toho vyjde, ak by som mohol urobiť túto operáciu. No, že to bude KM BM lomeno AM krát V, čiže naozaj to bude, výstup bude rovný výstupu z modelu. Problém ale je, že krátiť môžeme len vtedy, v uzavretom regulačnom obvode, ak sú polynómy stabilné. Inak by sa nám mohlo stať, že medzi regulátorom a procesom sa začne nám tam generovať nejaký nestabilný signál. Takže vlastne hovoríme, že muselo by platiť, že aj A, aj B sú stabilné. Čo sa nám až tak príliš nepáči, že by sme chceli riadiť iba stabilný systém. To riadenie so sledovaním modelu bude schopné riadiť aj nestabilný systém. A druhá pripomienka na takúto schému je samozrejme, že nemáme tú spätnú väzbu. Áno, toto iba dopredné riadenie. Áno, lebo U je dané ako dopredné cez žiadanú hodnotu. Takže ako náhle by sa niečo nám pokazilo, ako náhle by sme nevedeli presne, aké sú hodnoty polynómov A, B a tak ďalej, celé to riadenie by nebolo dobré. Takže skúsme si takú nejakú realistickejšiu metódu. Čiže povieme si, majme regulátor s dvomi stupňami voľnosti. Čiže tak, ako sme kreslili minulý týždeň. Čiže majme B lomeno A. Do toho je U. Ale ešte je tam aj to KP, ale už ho prestanem písať. Dobre, a budeme tu mať dva stupne voľnosti, to znamená, ten prvý je R lomeno P krát žiadaná hodnota a ten druhý záporná spätná väzba bude Q lomeno P od Y. No. Čiže uvažujme takýto regulačný obvod s dvomi stupňami voľnosti, čiže riadenie je dané ako R lomeno P krát žiadaná mínus Q lomeno P krát výstup. Pán Jenčík, potreboval by som vedieť, aká je prenosová funkcia medzi Y a dvojitým V, medzi žiadanou, čiže ako ju vyjadrím. Čiže Y sa čomu rovná z tejto schémy? B lomeno A krát U. Áno, a U máme dané z tej schémy alebo tu na. Takže keď tam dosadíme, tak čo bude? To bude celé krát RP krát R. Čiže RP krát V a mínus krát to P B lomeno A krát Q lomeno P krát Y. Čo s tým ďalej? Potrebujem Y ku dvojitému V vyjadriť. Čiže čo s tým teraz urobím? Niečo si dáme na druhú stranu. Dajme si niečo na druhú stranu. Dáme si Y. Na druhú stranu. Dajme si Y, čiže Y 1 plus BQ lomeno AP sa rovná BR lomeno AP krát V. Čo ďalej? Deleno to vydelíme tým dvojitým V a vydelíme to aj týmto, tak čo dostaneme? Čiže to bude BR lomeno AP lomeno 1 plus, toto je veľmi zložitý zlomok, prosím, upravte mi ho.
Tak, potom vykrátime a povedz mi výsledok. Takže, slečna Bugárová, povedzte mu ho. BR lomeno AP plus BQ. Tak. Tak. Však tak sme to robili aj minulú hodinu. Čiže, to sme robili minulé, alebo predminulé, keď sme robili self-tuning, tak sme to odvodzovali, také isté vyšlo. Čiže Y, pomer výstupu ku žiadanej, je BR lomeno AP plus BQ, kde AP plus BQ reprezentuje póly uzavretého regulačného vôdu. A my by sme chceli, zase opäť na chvíľku to KM vyhodím, schovám si ho do BM, aby to bolo rovné BM ku AM. Lebo YM ku V je BM ku AM. Čiže mala by platiť takáto rovnica, takáto tu, hej, lebo to by sa malo rovnať YM ku V. A z tejto rovnice by sme chceli vypočítať regulátor, to znamená P, Q a R. Takže poďme sa na ne pozrieť, ako by sme ich mohli vypočítať. Čiže najprv definujme si najväčší spoločný deliteľ polynómov B a BM. Nech je nejaké, ako som si ho označil, B. Čiže neviem, aké sú tie polynómy B a BM, ale ak majú spoločný koreň, áno, ak napríklad B by bolo S plus 3 a BM, alebo teda BM nech je, BM je S plus 3 a B keby bolo S plus 3 krát S plus 1, tak majú najväčší spoločný deliteľ je S plus 3. Hej. Keď budú rozdielne také, že nemajú, tak to Z bude 1. Ak si to takto urobíme, tak potom Bčko aj Bm bude obsahovať Z, čiže B sa bude dať napísať ako nejaký zvyšok krát Z a takisto aj Bm sa bude dať napísať ako nejaký zvyšok krát Z. Prečo to robím? Aby ak budú mať nejaké spoločné korene, aby sme ich rovno odtiaľto vykrátili. A môžeme ich krátiť, lebo B aj BM, sme si povedali, musia byť stabilné. Áno, Bčko je stabilné a BM je stabilné preto, lebo to chceme. Takže môžeme napísať, že B0R. Napíšme to takto. Roznásobím to tými menovateľmi, čiže AP plus BQ krát, ostalo mi z BM, mi ostalo iba BM0, sa musí rovnať B0 a M krát R. Dobre ste urobili, hej. Takže, lebo teraz už je vlastne pripravený, pán Juriga, hej? Čiže roznásobím to tými menovateľmi a dostanem takúto rovnicu. Teraz, keď má platiť, že nejaký toto je polynóm, hej? Polynóm krát iný polynóm sa rovná súčinu troch polynómov, a chcel by som toto tu na dať preč, tak toto tu nám musí byť obsiahnuté z jedným z týchto troch, lebo totokrát toto sa rovná tomuto. Čiže tie korene, čo sú tu, musia byť aj niekde tu. V BM0 nemôžu byť tie korene, lebo B0 a BM0 sú nesúdeliteľné. Práve sme vyriešili to Z pred chvíľou. Kam mi odišlo Z? Ešte nikde. Dobre, ešte tam nie. Fajn. Takže, tieto sú nesúdeliteľné. B, M a AM sú nesúdeliteľné, lebo to je náš prenos, ktorý chceme, tak nebudeme si dávať do prenosu, ktorý chceme, súdeliteľné faktory. Bude nesúdeliteľné. Čiže ani tieto dva
nemajú spoločné korene. Čiže BM0 a R musia mať spoločné korene. No. Čiže keď tu máte niečo krát niečo a je to zase len krát, tak musí ten polynóm tu, tento čo je tu, musí byť niekde tu obsiahnutý. Takže on môže byť obsiahnutý iba v R-ku. Takže nech R sa rovná nejaké BM0, a ako som to teraz označil, X. Áno. Nech R-ko sa skladá zo súčinu, jedna časť je to BM0 a druhé je X. Môžeme to povedať, pretože R-ko si tak či tak musíme zvoliť. A ešte raz, to BM0 nemôže byť ani v B0, ani v AM. Tým sme sa zbavili BM0. A teda preto som musel urobiť tú redukciu B0 na BM0, aby som zabezpečil, že to B a BM nemajú tie korene spoločné. Preto som musel urobiť tento prvý krok. Takže poďme ďalej. AP plus BQ sa rovná, toto nám odišlo, čiže B0 a M krát X. Áno. Čiže póly uzavretého regulačného obvodu sú dané súčinom B0, AM a X. B0 tým pádom musí byť stabilné. Áno, lebo póly uzavretého regulačného obvodu by mali byť stabilné, takže preto to je tá požiadavka, že B musí byť stabilné, lebo aj B0 musí byť stabilné. AM je stabilné, pretože to je model, ten sme si zvolili a X si volíme my, takže bude stabilný, lebo si ho zvolíme. No. Keď tú rovnicu na ľavej strane rozpíšem, tak mám AP plus a za Bčko dosadím tento vzťah, že je to B0Z. Q sa rovná B0 a M krát X. A teraz je tu opäť problém s spoločnými faktormi. Pravá strana obsahuje B0. Áno, niečo krát niečo obsahuje B0. Ľavá strana, tento člen obsahuje B0, ale keďže tu je násobenie, tak aj tento člen musí obsahovať B0. Inak by sa to B0 tu na nemohlo vyskytovať násobením. Áno. Jediný spôsob, ako dokážeme sem dostať B0, Ačko môže obsahovať B0? Nemôže, lebo A a B sú nesúdeliteľné. Áno. Takže jediný spôsob, ako to urobiť, bude, že Pčko bude obsahovať B0. Takže nech P je nejaký P0 krát B0. Áno. Čiže už máme začiatok výpočtu priamoväzbovej menovateľa. Čiže čo sa stane, keď tam dosadíme? No ostane nám tam AP0 plus ZQ sa rovná AM krát X. A P0 a Q získame z tejto diofantickej rovnice. Čiže postup pre výpočet regulátora bude nasledovný. Zvolíme si taký polynóm X, aby táto diofantická rovnica bola riešiteľná a musí byť stabilný. Áno, čiže skúsime, či môžeme dať x sa rovná jednej napríklad, či nám tam výjdu, že stupne polynomov naľavo sú také, ako stupne polynomov napravo. Ak nie, tak x budeme zvyšovať. Ak už budeme mať veľkosť x a x zafixované, vypočítame P0 a Q a z nich P vyrátame cez tento vzťah a R vyrátame cez tento vzťah.